Je to sklamanie, nečakali sme, že stratíme bod z Veselí. Nebol to dobrý zápas z oboch strán, plné vynahádzané ako Liga majstrov. Pomala na istotu. My sme sa prispôsobili tej hre, ktorú oni hrali. Čo bolo dôležité, že sme nedali šance. My sme mali fázu v druhom počase, kde sme 6 útokov, to sme mali 4 tutovky a sme nedali. Čiže ten sedmičky a tam sa lámal chleba. Potom minútu pred koncom máme loptu, stratíme loptu technickou chybou. Máme problém s brankárkami, tam opäť sa zranila Medvedeva, vyskočilo rameno. Kutrčová sa do toho nevie dostať po tej pauze. No a keď dostanete také ľahké góly z krídla, jak nám oni dali 3 po sebe, s takým superom, keď nedáte 30 gólov, je problém. Takže, hovorím, hádzana to nebola dobrá. Je to prvý bod, ktorý sme vôbec získali z Veselí za minulý rok. Bohužiaľ. Ešte na pravej spojke Snopová sa nepresadila tak, ako som očakával. Strelecky. Tobiašová nastúpila zo seba, za praním bola chorá. Takže tam tí problémy tam sú nejaké a vidno, že aj tá prehra s tým Ferencvárošom zanecháva nejaké stopy na tom družstve.